Tak ahoj, dnes mám pre vás vychytávku, ktorá dokáže rýchlo a jednoducho rozostaviť pracovný stôl na rôznych miestach, či už v interiéri, exteriéri, na svojom projekte, kde si mimo domova, ale kľudne aj v tvojej malej dielni. Je tu inovatívny systém Bora, ktorý nájdeš na regals.cz alebo regals.sk, dole v popise pod videom v rôznych prevedeniach, v rôznych veľkostiach a samozrejme rôznymi doplnkami. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Pracovný podvozok, teda stonožka, je pripravená rovno z balenia pre priame použitie, teda stačí ju postaviť na podlahu alebo kdekoľvek. A máš ju pripravenú pre použitie. V základnom balení nájdeme vrecúško, kde je rôzny spotrebný materiál alebo teda pomôcky pre uchopenie a iné. Takže máme tu pomôcky pre upínanie hranolu alebo dosky, 4 kusy a ďalšie 4 kusy, či už svierky pre upnutie pracovnej dosky alebo materiálu. No a samozrejmosťou je veľká prepravná taška Bora pre jednoduchú manipuláciu a aj transport a taktiež skladovanie. Uvedenie pracovnej stonožky do prevádzky je mimoriadne jednoduché. Stačí ju vzať za 2 oporné body, teda za konštrukciu, a jednoducho hodiť na rovnú podlahu. Stonožku máš behom pár sekúnd pripravenú na použitie. Teraz uložíš už len OSB dosku alebo nejaký ten kus plechu, ktorý potrebuješ použiť na vytvorenie pracovného stola. Výška je niekde okolo 76 cm a je nevýhodou, že sa nedá nastavovať. Teda musí byť vždycky fixne rozovretá celá stonožka na maximálny rozmer, v mojom prípade 122 cm, a vtedy je tu nosnosť niekde okolo 1500 kg, čo je podľa môjho názoru extrémna, tak tenkú a aj hmotnostne malú kompaktnú konštrukciu. Taktiež rozloženie a zloženie. Tento stav proste zmeníš behom pár sekúnd, chytíš to za jeden bod, máš to znova poskladané, teraz pripravené na transport do uloženie prepravnej tašky a znova behom pár sekúnd pripravené na rozloženie na inom stanovisku. Takže za mňa super. Taktiež by som chcel podotknúť na drobnosť, ktorá sa ponúka. Bora má originálne príslušenstvo, či už nejaké upínky, oporné nožičky, aby sa to neklzalo na rôznych podlahách, ale taktiež pracovné dosky, ktoré si môžeš voliteľne dokúpiť a tým upgradeovať svoj stôl. Uvedenie pracovného stola do prevádzky je za pár sekúnd. Je samozrejme iba na tvojej kreativite, aký materiál použiješ na vytvorenie dosky. Podvozok je teda stabilný, výrobca uvádza nosnosť až nad 1500 kg. Na stôl som naložil viac ako 330 kg materiálu, 12 vriec piesku po 25 kg a jeden zvyšný preklad zo stavby. Musím povedať, že stôl so zvyšujúcim sa zaťažením zvyšoval aj pevnosť. Je to pre mňa úžasné, že na tak malej ploche môžem mať uložených 330 kg. Myslím si, že ten stôl by zvládol naozaj viac. Testovať to ale nebudem, pretože jednoducho nemám s čím. A ďalšia vec, nalejme si čistého vína. Kto potrebuje na ploche 1,20 m a 1,20 m
uložiť viac ako 300-400 kg materiálu, kľudne mi to napíš dole do komentáru. Za mňa úžasné, jak výbornú stabilitu dokáže mať ten stôl na 9 nožičkách o priemere zhruba 1 cm. Je to fakt výborná konštrukcia, ktorá sa ľahko rozkladá a v kombinácii napríklad s takouto OSB doskou máš naozaj pevný a perfektný stôl na rôzne práce. Tá stabilita je fakt perfektná, kľudne ak by som si na ňo vyliezol, nie je to žiadny problém, mám plus 100 kg, takže je tu ešte hmotnostná rezerva a na stole je tu fakt kopa materiálu, takže tá nosnosť je za mňa úžasná a aj tá stabilita so zaťažením je vynikajúca. Je to perfektné, môžeš vidieť, tie nožičky sa vlastne nehýbu. Čo sa hýbe, tak sú oceľové výstuhy, tie sú približne o hrúbke 1 mm, v strede sú nity, aby sa to dalo rýchlo rozložiť. Takže za mňa perfektná záležitosť, stonožka Bora dokáže uniesť extrémne veľa materiálu. V mojom prípade 9x kovová noha s priemerom do 13 mm a množstvo priečných výstuží z oceľovej konštrukcie o hrúbke 2 mm. Ďalší základný pilier je plastová podložka, ktorá tvorí opierku pre nosnú základovú časť, teda či už OSB doska, plech alebo čokoľvek. No a taktiež stabilné plastové nohy. Súčasťou základného balenia sú 4 kríže pre uloženie hranolu do maximum 9 cm. Je to optimalizované pre USA trh, ktorý štandard používa 9 cm hranol. Ten je možné v tomto prípade uložiť na body a tým si ho rovno zafixovať. Je to podľa môjho názoru celkom dobrá využiteľná funkcia, ale bohužiaľ u nás je 9 cm hranol jedine na zákazku, takže je škoda, že ak takýto produkt príde do Európy na náš trh, nie je plne optimalizovaný napríklad takýmito prípravkami. Celková výška pracovného stola je samozrejme limitovaná a nedá sa nejakým spôsobom nastaviť. Preto od podkladovej časti, teda napríklad od betónu a až po spodnú časť je tam 76 cm a v mojom prípade pri použitej hrubej OSB doske je to 78 cm, čo si myslím ale, že môže byť postačujúce pre množstvo prác. Tak a máme tu záver recenzie na pevný základ pracovného stola, systém Bora. Pracovná stonožka v rôznych variantách je vynikajúca pomôcka pre rôznych remeselníkov,
či už elektrikár, tesár, kúrenár, vodár alebo domáci kutil, ktorý nemá možnosť v dielni uložiť si veľký stôl, ale vonku má dosť priestoru na nejakej spevnenej ploche, rozložíš si to a máš z toho jednoducho pevný, robustný základ pre pracovný stôl. Ja som to vyskúšal vo verzii 122x122, naložil som na ňo 400 kg materiálu vrátane mňa a môžem povedať, že jeho stabilita so zvyšujúcou sa hmotnosťou bola stále lepšia a lepšia. Takže viem si predstaviť na ňom kľudne robiť rôzne aplikácie. Je to už len na tebe, na čo si tento stôl zmyslíš, na čo ho budeš používať. Ja som ho vyskúšal len tak drobne, ale za mňa super pomôcka. Môžem povedať, že som na ňom robil tatranský profil pre opláštenie záhradného domčeka. Super pomôcka pre takéto aplikácie, kde si jednoducho stôl za pár sekúnd rozložíš a aj zložíš a máš postarané. Nemusíš si veci ukladať kde si po zemi, ale máš to všetko na hromade a máš pevný základ pre tvoju prácu. Takže za mňa super. Jediné, čo by som jej vytkol, je samozrejme pracovná výška, ktorá ak máš 2 metre, výška 76 cm ti samozrejme nemusí vyhovovať, takže táto výška sa nedá nastaviť. Musí sa vždycky stôl rozložiť na maximálnu šírku a vtedy zaťažovať. Takže to je to jediné, čo by som vytkol. Nájdeš ho na regals.cz alebo SK dole v popise pod videom a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.